pri kráľovej lehote je sútok bieleho a čierneho váhu a do váhu tam vtekajú z juhu potok Boca a zo severu potok Hybica. Na tomto strategickom mieste, kde bola križovatka ciest na všetky svetové strany, stálo hradisko. Dobové listiny napovedajú, že na tomto hradisku bola v 12. až 13. storočí osada Mogyorfovu. Satelitný pohľad na hradisko. Osada Hybe bola od osady Mogyorfolu, terajšej kráľovej lehoty, zdieľená cez kopec necelých 5 kilometrov. Pri ceste cez Koprovicu ešte v 19. storočí stál majer. Brod cez Bielý Váh bol v mieste, kde sa potok na dĺžke asi 50 metrov obracia dvakrát po 180 stupňov. Niektorí historici od tohto ohybu vody v Bielom Váhu odvodzujú vznik názvu osady Hybe. Pravdepodobne toto bola veľká cesta Magma Via, vedúca z Liptova na Spiš. Táto veľká cesta v tom období neviedla cez hrad Liptovský Hrádok a osadu Dovalovo, tie vtedy ešte neexistovali. Kamene okruhliaky na spevnenie cesty. V tomto mieste sa doteraz zachoval okolo 120 metrový a 3 až 4 metre široký podklad cesty s kameňou. Tento zelený pás ukazuje, kadiaľ viedla cesta hore na polia. Vľavo od cesty na kopci bol strážny hrádok. Z kopca, ktorý dominuje okoliu, je výhľad do okola. Naprieč po západnom a východnom svahu kopca sa zachovali tri zemné terasy, na ktorých stáli kolové hradby. Cesta išla cez polia nazývané Králová. Táto cesta sa spomína aj ako stará kupecká cesta. Dolu týmto závozom zišla cesta do Hyb.